Písanie ako pohovor. Kde sa vidíš o 5 rokov? Chyba? Neosobné, príliš formálne alebo príliš veľa. Hneď na začiatku. Píšeš, ale vlastne nič nepovieš. Samé otázky, žiadna výmena. Odpovede jednoslovné. Hej, jasné, Nulová snaha rozvíjať konverzáciu. Chyba? Píšeš len preto, aby si písal. A to je sakra vidieť. Prehnané plánovanie hneď od začiatku. Po tretej správe, mali by sme niekam ísť. Hneď, dnes? Nátlak, netrpezlivosť, plánovanie budúcnosti predtým, než poznáš hlas toho druhého. Chyba? Tlačíš. A ľudia, keď cítia tlak, utekajú. Nevieš odhadnúť hranicu. Posielaš nevhodné vtipy, hovoríš o bývalých, alebo si príliš vážny a ťažký hneď od začiatku. Chyba, buď priveľa, alebo pri písania